odpadnú spodne, lebo to na spodnou len drží. Aha. A ja som to videla. Držte. No teda čo, vy už tuto tomto byte robíte. Aha, odjebala celé dvere. Aha, celé dvere, však to drží na... Odpadne ten spodný pán za čo? Boha, daj tú vázu materi do piči, lebo ťa zabijem. Kurva, špinavá, Ale počúvaj, ja som to videla. Ty si to videla? Ticho, Však mi dvere ostali v ruke. Kde mám dať pásku? Čo tam dáš? Kde mám dať pásku? Bože môj. No teda. Kurva, daj vola, čo nech potom podložím. Lebo odlomím ten pán. Ty? Jaj, Bože, môj, doňme ten puk. Alebo čo doňme? Ten ženiš. Tvoju čiernu piču. Ja som to videla. Čo si videla? Lebo to je to, že ruku si dávala tam stane, nevieš čo? Čo si videla? A ja som to videla. A mne kto mi to povedal? Tebe mám ona to povedala, čo? To je to, čo si dávali ruku tam. A dobre si hovoríš, nevieš? Lebo tam nesedela, dávala si taj. Však sa otvoria dvere, odpadne ten pán a môžete ísť do piči, materi. Tu sa maluje, dojebe sa vodovod. Tam sa maluje, dojebe sa ladnička. Tu sa maluje, rozjebe taniere. Keď tam sedeli, nevieš? Ešte on povedal, nedaj si tam ruku. Kto tam sedeli? A babka tam sedela, a dávali si tam ruku. A čo má tým položil, keď sa to čilo? A kedy tu sedela? Tak to včera nebolo trhnuté. Ale to už asi to bolo svaté, už tam nie. Aha, to sa pustí sa a otrhne ten pán tam spodný. A môžete ísť. To už piči, to už je kokote toto. To je už kokote. No čo ja s tým spravím? Kurva, vy, mama, pozri sa, všetko, čo sa chytí. No, pozri, čo robí, ja dobre viem, že to vypadalo. Ja viem! Všetko rozjebali v tomto dome. Všetko táto kurva spínala. Pozri, čo robí? Nedávaj to tam teraz! No ja. Chceš, Bože môj, pustiť tie dvere? Ty kurva špinavá. Však otvorí dvere, pustí, odjebe ten pán spodný. To vôbec nedrží hori. Pozri sa, toto rozjebané. Voda už tu kvápe. Lebo má takéto prsty. Všetko je jebe. Boha, nehovor, Bože, lebo ti napchám tie buky do patule. A čo mi Ty povie? špina čierna. Bože, ja som to videla, ja som... Daj tú stolicu do piče odtiaľto. Ešte 3 razy sa odjebe ten pán a piči dvere. Vidíš? Stôl rozbitý, ladnička rozbitá, hinto rozjebané, dvere všetky rozjebané. Nekúrci ma očama. No ja neviem, čo tam dám.